Nebudú ťa počuť. Nemôžeš mi ublížiť, Paša. Aj ty zle skončíš. Naozaj. Čo urobíš? Paša. Kto si ty, Behram? Ako si vôbec dovoluješ vyhrážať sa práve mne? Paša, dohodneme sa. Dám vám späť to, čo vám patrí a vy mi dajte život. Kde je? Kde je to? Odpustite a zabudnime na túto nepríjemnosť. Zabudnime? Tak, ty sa vyhrážaš veľkovezírovi ríše? Dovolíš si vytasiť na ňo meč, pourážaš ho? A bude ti odpustené, to si myslíš? Paša, zmilujte sa. Zrada je veľmi veľký zločin, Behram Paša. A trestom za ňu je jednoznačne smrť!